Nazdar, akurát som sa vrátil z nákupu. Ukážem vám, ako by mal taký nákup vyzerať, či už u kulturistu alebo u človeka, ktorý sa troška o seba stará. Kúpil som si nejaké zemiaky, nejaké celozrnné bagetky, korenie na mäso, nejaké to ovocie, hrozno, rýžu samozrejme, nejakú morčaciu šunku, kuraciu šunku, zdravé tuky, mandle, kešu, lieskové orechy, nejakú zeleninu, paprika, ľadový šalát, sherry rajčinky, samozrejme vajíčka, cottage cheese, light a určite nesmie chýbať aj nízkotučný tvarok. Samozrejme ako základ by mal tvoriť mäso, lenže to kupujem úplne niekde inde, to už mám v mraziaku. Takže takto ja v podstate nakupujem, tak by ste mali nakupovať aj vy, ak sa o seba staráte. Tak zatiaľ čaute.